Áno. Určite. Uvidíme sa. Dovidenia. Ahoj, Alexandra. Rád ťa vidím. Čudný začiatok. Ako pri oficiálnych stretnutiach s obchodnými partnermi. Čo si zase vyviedol? Včera som trošku rozmýšľal. No ale nehovor. Gratulujem. Prosím ťa, neprerušuj ma. Hovorím vážne. Mm-hmm. No, rozmýšľal si a... Chcel by som sa rozviesť. A oženiť sa s tebou. A čo váš spoločný biznis? A deti? Ale prosím ťa, biznis môžu mať hociaký. Ale takú, ako si ty, nenájdem. Doma si to už povedal? Ešte nie. Super. Tak ani im to nehovor. Danko, ty si jeden skvostný muž. Ale toto by fakt nešlo. Nie? No tak... Aspoň som to skúsil, nie? No. No. Nejdeš na obed?